Poďme sa pozrieť na to, ako poznámka v rámci nastavenia jednotlivých prvkov vo výkrese ovplyvňuje vytváranie elektrorozvodov. V rámci daného výkresu mám zadané, že jednotlivých prvkov máme zadanú poznámku. Napríklad, keď sa pozrieme na tento prvok zásuvky, tak mám v časti poznámka zadané napríklad ložnice, alebo keď sa pozrieme tuto, to isté označenie prvku a mám tu zadané obývák. Keď sa pozrieme a spustíme funkciu elektrorozvody, tak na prvý pohľad neuvidíme žiadny rozdiel, takže ja si nájdem teraz v rámci elektrorozvodov tú Z16. Že tuto keď vidíme, tak mám tu zadefinovanú Z16 a mám tu, že to je ložnice a tu mám tú druhú, ktorá je ako obývák. Vidíme, že sa nám dá ako keby do jedného okruhu, ale keď vložíme do výkresu, tak sa nám automaticky vytvoria združené trasy. Tuto vidíme najlepšie u tohto príkladu, že ide nám jeden kábel a tu už zrazu máme vytvorenú združenú trasu a je to spôsobené tým, že v rámci zadanej poznámky ako keby oddelujete alebo rozdeľujete, že tam máte pridať ďalší kábel. Čiže je to jedna z možností, ktorá ovplyvňuje. Ak chcete si definovať napríklad tieto poznámky alebo miestnosti, odporúčam to dávať do nie časti poznámka v zátvorke PZ, ale do číslo miestnosti v zátvorke CM. V tom prípade automaticky to bude fungovať správne ako má. Ako teraz postupovať, keď už mám zadefinované tieto parametre? Jediným spôsobom je, že buď ich manuálne prehodíte do toho iného parametra, alebo cez vlastnosti CAD-CON-MAP vyberiete, alebo hromozemné vlastnosti podľa toho, ktorú verziu CAD-CON plus MAP máte, a vyberiete si všetky prvky, ktoré tam máte a ten parameter, ktorý máte zapísané, čo sa týka napríklad tej poznámky, tak vymažete, potvrdíte Enterom a potvrdíte OK. Automaticky všetky tie parametre, ktoré tam máte zapísané, tak zmiznú. A teraz znova spustíme funkciu elektrorozvody. Vidíme, že ja som to vybral, vymazal som aj ten RH, takže použijem to ešte raz. Mal som ten rozvod zadefinovať zvlášť, takže keď sa pozrieme ešte raz, že tuto dám ten parameter kam preč. A spustím znova elektrorozvody. V tomto prípade už sa nám to krásne spravilo. Zase môžeme pozrieť tú VZ16, takže tu už nemáme nič. Zase sa nám to choval veľmi pekne ako má. Vložíme do výkresu a vidíme, že už tu máme krásne a tie združené trasy, ktoré tam nemajú byť, tak zmiznú.